Zdravím vás. Takže máme tu Tysona, je to z prvej časti Fuego, mal si aj výhru. Áno, mal som výhru. Takže Tyson je skvelý zápasník, no a takto, povedz nám ešte raz, prečo si tu? Chcem sa zúčastniť z Fuego Sparring 2. Takže hľada si supera, ak si to ty, tak napíš nám, povedz nám váhu, výšku, vek. Výška 185 cm, váha 60 kg, rokov 18. Takže vidíte, na svoju váhu vek je dosť dobrý. Je mi jedno. Neriešim vek ani váhu, poďme do toho, ideme loviť. Takže ako počujete, tento mladý zápasník je tak skúšený, že proste fakt tam je obrovtánska sila. No a ako by si chcel ukončiť v novom zápase supera? Čo, knockoutuješ alebo ako? Teraz plánujem ho ukončiť v prvom kole na RSC alebo knockout. Takže, ako vidíte, je to drsný čavo, takže máš ešte nejaké otázky, alebo... Zatiaľ nič. Kto chce, nech si so mnou kľudne rozdá, je mi jedno. OK, takže píšte. Čaute. Čaute. Bedelini ödedik içimiz yana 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 yana. Bile bile bırakır adamı kana kana kana. Melo vurur yine damana. Bana sana bize bir şey olabilir, sebebini bilir.